Jedného krásneho dňa, keď som blúdil po končinách Černej Rusy, tak sa stalo toto. Bráškovec. Jo, haló. Don't shoot. Don't worry, I won't shoot you now. Can you please holster your weapon? It worries me. Oh, sorry. It was a mistake how I was putting my pistol. Okay. Sorry. It's okay. Týmový dôchod. Ale ma vystresoval celkom chalanisko. Do you need anything? No, I'm good. You? No, I'm fine. Where are you heading? I don't really know. I'm just wandering around. Looting stuff, you know? That's the best. That's the best tactic. Have you checked police station or no? Yeah, I did. There is a shotgun, if you want. Otherwise nothing special. No vest, no anything else. I've got one. Where are you from, by the way? I'm from Slovakia. What about you? Tak na čo hovorím po anglicky? Bráško. Servus. Nazdio. Jak sa voláš? Nick? Či meno? Čo len chceš? Čo ja môžem volať Marko. Marko, okej. Okay. Tak ja som Depka. Seba. Nice to meet you. Nice to meet you too. Nech si brať, ne? Nešepkáš náhodou, lebo strašne ťa zle počuť. Nešepkáš ináš náhodou, lebo strašne ťa potichu počuť. No, na... Hej, na výsper som to mal. No, dobre, hneď lepšie. Zobr tú vestu asi, nie? Je ruinutá. Netrafil som ho. Nemáš na to nejaké 5.45-ky? Do tejto onej srandy? Ja aj tie kalachové nemám. Mám len domosinu a 380-ky. No, tak to nič. Ja mám celkom problémy s nábojmi. Jediná vec, čo strieľa, je brokovnica v mojich rukách. Ne, ja mám ešte len tie... Jak sa to volá, tie umelé. No, fantastické. Môžem ti hodiť nejaké broky, ak chceš. To je najlepšie. Daj, keď máš navyše. No, veď navyše ako navyše. Mám dva brokovnici a dva tu máš na zemi. Lepšie ako nič. Určite. No, kde si mal namierené? Čo, idem asi na letisko, na najväčšie. Chceš spoločnosť? Ne, toľko. Není tu dneska nikto. Myslel som seba, tak som tam väčšie. Tak poď, jasné. Máš do toho blazu náboje? Nemám nič. Ale len tie dva náboje do brokovnice a to je všetko. Ale mám milión bandaží, keby si chcel nejaký. Daj, nemám žiadnu, mám len raxy. Tak, tu máš dva. Danke. Jedlo, voda, v pohode? No, mám ešte polku ryby. Som žltý zatiaľ, ale chvíľočku by som mal byť v pohode. Tak sa domaxuj, ja som v pohode. Pekno, zdíkes. No to dlho nebolo v týchto končinách, tak možno sa stratíme. No kľud bude. Ja mám maličko nahraté na Černej Ruse. Ja neviem ani pomaly, kde sme. Čo si hraval Livoniu? Hej, na tom som si ulietal. Ja celkom krátko hrám túto hričku ináč. Ja som začal len keď... Tak 2 týždne predtým, ako vyšla 1.19. Jaj. Ja som celkom ešte čerstvý. Úplne od začiatku. Dobre. Keď si tu mohol hrať, tak Mosin, Shotgunu a M-ku a nič iné tu nebolo. Tak to ty si aký veterán? Teda. Ale dlhá pauza bola. My sa vrátili asi tak po 5 rokoch. Ja som to kúkal na Twitchi tak od niekedy 2019. A som si potom povedal jedného dňa, že bolo by na čase asi to už konečne začať hrať. Je to, čo ti dá Daisy, ti nedá nič iné. Hej. To proste žiadna iná taká hra ako Daisy není. Teda nie. Stále takto.
Presne tak. A zmenili sme mapu a našli sme kolegu. Náhodného blázna. Ďalšie náboje? Chceš polku? Do čo? Shotguny. No daj, jasno. Díkes. Osa na Blaze. Budem aspoň vyzerať nebezpečne, keď už tým nemôžem strieľať. A to oni nevedia, ale. No ale budú vedieť, keď prídem bližšie. Býva niečo aj na streche? Pozri aj strechu. Hej, hej, bývaj tam spawn. Pozri to. Ideme tuto vedľa na vratnicu, hej? No okej. Okay. No už si iba aj potom. Ráznutá. Ber. Do tej kalachovej. Á, dobre. Sekundu, kúknem mapu. Si nepamätám, odkiaľ sa ide odtiaľto. Máš aj zásobník, či len čembruješ? Len čembrujem. Až také štiestičko som nemal. To som tiež našiel po chalaniskovi, že po mne vystrelil z brokovnice a potom mu došli na oboje, tak sme sa na to vyjebali obidvaja. Poteší. Hej, hej. Strašne mrzlím, ale. Neviem prečo. Odpočenie len. Vidím, že by si chcel bol aké huntery tam, ak chceš. Udaký čo? Hunter oblečenie je tam, ak chceš. Chcem, chcem, chcem. Není tam gana. Ja mrznem celkom popravde, takže... Každý kus oblečenia lepší berem. Tu teplotu na Spegis. To tu aj nastaví na office, ale nemáš takú zlotú teplotu. Ty to oprav. Máš volač, či chceš? Počkaj. Ja nemám nič. Vlastne tu je druhá, tá je čisto nová. Ak je tu no, nebereš, tak ja mám kit. Kľudne, ja mám jednu. Ale oprav si kľudne tú zelenú, vyhodil som ti 7 kit. Zase nebudeme preháňať. Dobre ho naspäť, pohoda. Ok. Veci si si nezobral, ale ste... Teraz nič beriem, kľud. Aby som tu isto nehal moje šťavnaté luty. Ale si hladný. Hej, dorazím ešte tú rybu. Jed, mám dosť. Ber. No a ty si vykrádal obchody, sa mi zdá, že po večeroch. Je to tak. Náhodou v nemocnici si nenašiel tetracyklín, lebo ja už som prechladol. Tetru mám, sa mi zdá, môžem ti hodiť. Hoď mi jedno, to ma hneď vylieči za chvíľu. No a zober si to celé. Ja to nepotrebujem zatiaľ. X. No je tam čosi hore. A to vyzerá ako... celkom hlúpostička. Som ťa mohol chýtať, keby si kričal. Mám niečo pre teba. Počkaj, nebudem mi tie 4. Abo dve si nechám, keby nájdem aj volačo a zvyšok bera. Hej. Ešte tam sú na zemi voľaké. Nice. To už je plnka teraz. To už je absolútna plnečka. Poďme asi pomaličky a kľudia, nie? Nech to nevie, ako ideme zase vonu.
762, môže byť. Do SKS-ka, ktoré nemám. Dobre, topánky, tie chcem. Fyzické tričko, nie, ďakujem. No zrovna nefascinuje. No poj. No ty môj divoko, tráf sa, buď taký dobrý. Dobre, sa mi zdá, že potrebuje trošku podporu. Teraz sa už aj vrachu, díva sa. Ono som nemohol z kríru zvýhnuť ruky. Nič. To je biedička. Máš čosi? SKS-ko som našiel. Môžem ti hodiť dva náboje. Viacej som nenašiel. Aj. Dík. Máš ešte nejaké jedlo navyše? Lebo zase som v červenom. Zjedz toto a môžeme niečo uloviť, keď budeš počuť jelenia alebo čo povedz. No okej. Okay. Som ťa riadne vyjedol do zásob, čo? Ulovíme voľačo. To pôjde tu, tu už je mesto a hneď sme pri letisku, či je tu nájdeme jedlo. To vydržíš, to ťa nezabije dovtedy. Hej, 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 ľudia. Najhoršie, že stále som, vieš, ľahko modrý, takže... ...ma zožírajú kalórie trošku rýchlejšie. Hej, no to je tá teplota, to naspäky sa taká dojebaná, odkedy dali ten ich vlastný peč. Mhm. To tu nastavili, keby to bol na Malsk, ty vole. Ale furt lepšie, ako sa montovať s PPGAčmi na ono, na oficiále. No, to áno. Dáme, môžeme dať sniper heal a za tým v pustoške niečo ulovíme. A potom až pôjdeme na letisko, lebo letisko je vpravo od nás. No okej. Okay. Ale následujem tvoje krohy. Blíkáme rýchlosťou svetla. Ja chcel by to už fakt niečo zrovať. Koľko, žiadny dobytok tu není. No na čo si sa nájde. Tak pekne dom po dome asi, očividne. Mhm. Tak ja si beriem pravú stranu a ideme po ceste, okej? Okay? Jojo, a hore sa stretneme, hej. Jop. Náboje, do čoho? No a do SKS-ka, okej, okay, tu môžem hodiť bláznovi. Okej, okay, to je môj chalanisko. Utekajú. Ja viem, veľmi ne. Hoďka, hoďka. Dobre šťastie toto. No tomu ver. Presne stres sme boli pod tým. Máš nejakú konzervu alebo čosi? Niš, výbor, poď. Tak. To je hneď tu, za mostom. Hej, hej. Mám 5 nábojov do SKS, ak chceš. No jasné, daj, daj. No, podobno. Svinia, svinia, naľavo. Rozdraj, dívaj sa.
Tu máš náboj a snajpňu. A ju skinnem. To popravde využijem asi tú peťkovú snajperu. A potom ju zahodím. No, jo. To by malo padnúť na ráno, nie? Mala by no, keď trafíš hlavu, tak mala by. No dobre, uvoľnil sa priestor. Máš suché zápalky? Mám. Mám 3 stáky dokonca, takže aj keby boli jedny mokré, tak pohoda. Nice. Vody máš dosť, nie? Vody mám dosť, voda je pohoda. Tak dám to aj sušiť, nech to nesme tak dlho. Daj to aj sušiť a potom to svičuj. To akurát... Rýchlejšie sa to bude kuchniť potom. Vieš čo myslím, nie? Prosím, nohavice. Jo. Papaj. No, hneď lepšie. Ale. No pozrime sa. Je to tak. Ale. Čo za šťavnaté veci to tu máme? Ďalšia. Tak ten server to fakt nezvládla. No. Teba majú radšej. No tak to je aký hlad. Nech to do mňa to tak trhá, alebo aj tebe tak trhá ten server. A toto spegis. Pána očíku sa strieľa. Máš na mňa nejaké náboje do M-ky? Nemám. Pochybujem, možno lebo mám ešte jeden 20, že keď si môžeš si aj ty zobrať jeden. Rozmýšľal som nad tým, ale ak mám mať málo nábojov, tak si zoberáš čas zásobník a budeš mať dva. No, to je to, že mám jeden plný zásobník, ale nič iné. Zober si jedine prázdny mám ďalší 20, ak chceš. Ja už, vieš. Zober si ten zásobník, je pohoda. Nech si mať 40 zbraní, vieš, a dokopy nemať žiadne náboje do nich. Vyskoč na kontajner z vrchových závorí v ňom. Ty kokos, to je náš smart asfalt, to ma nikdy v živote nenapadlo. To je náš smart asfalt, to musím niekedy vyskúšať. Ja vždycky idem dovnútra. A tak ich zatváram. Cíti je to také šeliaké, že keď vyjdeš hore a niekto tu pobehuje po tej báze, tak asi moc dlho neprežiješ. Ale keď ti to vyjde, tak by to mohlo byť cool. No, ti skúšim nejaké. Či Vajga? Jo, Vajga. Ešte plejťak. Plejťak pre teba ešte sem ide. Zľava. Umaj, helm. Teba majú všetci radšej sa mi zda. Musím vám vúchať nikde ako do hlavy. No kurva, teraz bude trošku pretlak.
No ale sa hýbe. Bad plate. Aj tá helma to celkom zvládla. Ty kokos, jaká smečka. Sme súčasť stáda, hej. Pumba, stoj. Zobrám ho. No nie je ti helma. By si si mohol zobrať popravde. Chceš tú helmu? Ja mám, ale ty nemáš. Na tímový dôchod. Ja už nikoho nevidím. Čiže ty nemáš žiadny scope na zbraň? Ale je to tam niekde. Nie, nie, nie. A ti môžem hodiť oni? Piu scope, to ide na SKS-ko, nie? Jaj, máš, hej, hej, daj, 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 ja že nemáme. Máme, máme, treba kričať. Si pána. Tak to vybavené, poďme po nich. No poďme. No ukáž. Ja už na to všetko mieš, že sa mi z toho šťať už tak hodinu dozadu, ešte keď som nešiel. Než by bolo všetko v pohode. Takže dúfam, že dáme tak dva fragy a umrem. Lebo opravde by som sa už potreboval aj celkom rozbehnúť preč. Počkajem. Prin si toto a bežíme na väžu, hej? Okej. Dúfam, že som to dropol sebe a nie jemu. Fantastické. No tak, to ma pokrájaj. Tak to bol celkom kvalitný fail. Nebudeme sa ojebávať. Povedz mi, ak sa mi to normálne vopchal tým zadkom. Že akorát to dalo jemu. No dobre, teraz bude vrojko mi za lepšie, ale... Vyzerá, že to je klídeček. Čisto. Čisté. Počúvaj, mám na jednu. Okno, ja som si išiel na ten epi, ty sa on normálne otočil liťou. A ja som to hodil tebe. Tak ja som mal dva. Hej. Dobre no. Dobre, že som nedostal infarkt z toho. Hej no. Tam je zdalo, že veľako dlho mi to trvá. Vidím dvoch typkov. Poďme, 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 poď ku mne. Po nastredné. A tu sú, keď sa pozrieš takto cez okno, medzi k veľkým hangárom ako keby. Tak to sú. Na ľavo, čo ste velikánske hangáre. Pri tých kontajneroch sú. Dvaja. OK, budem to kúkať. Ale nevidím ani jedného veľké backpacky. No strozák, fakt. Tuto keď sa pozrieš doľava, vidíš červený, žltý kontajner a za vlastne za steňou. No tak tam sú ďalšie kontajnery a tam tie lootovali akurát. No okej. Okay. To by teoreticky takže mohli oni našim sem, smerom, tak, nie? Idú sem, idú k nám, hej, hej, hej. No si ich počkáme.
Normálne začnem pochybovať o tom, že ten blázen ich videl. No prekvapuje, že sa nevyjagrovali tí zombáci, čo boli pred tým plotom. Á, možno tam sú. A tu vyzerá tak okáto. Nechcem sa na to moc fokusovať, ale láka ma to, keď tam vidím tých zombákov. A videl si ich? Jeho, tu do tej elektrickej, vľavo, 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 vľavo. Pri červenom kontajneri, tá maličká budova, tam je. Sa mi zdá, že sa vyhýbajú Idú mu k nám zraku kľud. non-stop. Poďte sa do toho velikánskeho hangaru vľavo od nás teraz. No, nevidím nikoho. A? Čiže tam mihlo poza. A to mohol byť len v mojom mozgu. Že si ich len predstavujem, lebo som ich ešte nevidel. Vidím ich, za tým červeným kontajnerom je jeden. Behá medzi tou zelenou. Nepoďte sa tam idú odpojať, keď sa zatvorili. Nie, neotvára to. Ale ten je v plnke. Ale len jedného je, vidím, je, nevidím ten má dvoch. kalach, dobrý, hen ten jeden. Išiel poza tú veľkú budovu, poza tie hangáre jeden. A mal v ruke vestu alebo niečo také. A aj naspäť. On sa tam zatvára, on to ide odpojať, podľa mňa. Strašne sa tam motajú. Zatvoril aj tie malé z boku, zatvoril. Buď si tu vymieňa nejaké veci, alebo to idú fakt odpojiť. Ideme ich skúsiť rašnúť? Alebo čakáme? Čo povieš? Jako hej, ty sú dobré v plnke obidva, oni majú najväčšie backpacky vojenské. Ja ho vidím cez to okno, ale neviem, že či cez to okno môžeš streliť. To podľa mňa sa nedá prestreliť asi. Lebo Daisy je také ogáte v tomto smere. Furt otvára dvere, vychádza, už, normálne už otvoril zachádza. Tie bočné, takže ste si bočné už ušli vo lode a zás to zatvoril. Zás vošiel donútra. Jednému vidím helmicu a druhý tam pobehuje. Išli poza asi. Až sa tam zase nevrátia 48 krát. A vidím ich vzadu kontajnery, vidíš? Vojenský kontajner vzadu. Tak, jak je veľa kontajnerov na sebe. Tak stredný vojenský. Vidíš, že doľava prešiel. Do toho červeného? Za plotom, jak sú sila. Hej, hej, hej. Ide tam teraz. Vidím ho. Nechajme ho ešte dojsť kúsok bližšie. Mám hit. Si dostal? Tak on to bejti niekto. A to bolo niečo slabé. To mi nezobralo skoro nič. Kamo strela s kalachom, so skoupom sem. Ty dement. To dobre jebe. Vidíš ich? Ja nie. Jeden dole. To bol mis. Pri tých silách to bolo. Hej, hej, napravo od nich. Jeden je noknutý. Ten druhý šiel poza to práve silo. Kde si ho nokol presne? Naľavo od ľavého sila. No okej. Okay. Ušiel jeden, sa mi zdá. Ten druhý šiel poza to práve silo, ale nevidím, že by prešiel napravo. Vidím, že by prešiel poza nejako ešte, keby. Možno, že utekal tak kolmo za tým, vieš. Mohol, mohol. Vidím ho beží poza napravo, od tých síl, ako sú tie kontajnere. Veľa tých kontajnerov. Tak tam bol. Vidím. Ja ho nevidím, ja nemám ho. Čo to kurva? Zas netrafil len ten. A chytil to plate. Nevieš náhodou odkiaľ strieda. On nevidí netne, ale vidí nás.
Dole, išiel za tými veľkými kotármi doprava. Ešte idem na poschode vyššie, lebo sa tu sekáme o seba. OK. Jeden prešiel za ten velikánsky hangár napravo. A zelený backpack je niekde vľavo pred nami. Keby som to bol ja, tak by som ich 40 krát rašoval, ale tak. Budem sa držať nášho chalaniska zatiaľ. Mohli prejsť už aj celé letisko dookola. To oni normálne až ušli. No to je tu strašný klídeček. My sme tu vyčilovaní a nikoho nikde. Nas. Hey man, can you hear me? I know you're here. I heard Maybe. Your voice, man. Ako to ideme urať? Takto. Hey! I know, man. Pohoda? Jo. To je škoda. Dostal na hrudník z brokovice, ale nezvládol to. To je škoda. To je škoda, že nepadol, ty kokos. To je šťastko. Sa mi zdalo, že som inéžitol aj predtým. A som rád, že sme zomreli. Lebo to bolo strašne dlho už. Strašne dlho sme sa tam motali. Zbrej som by som možno, že vypol. Ale bohužiaľ. A celkom dobrý raník, ale ináč. Nie, že nie. Aspoň chalanisko by ma šťal na tie luty, to tam môže doraziť. Ten už na tom nebude nejako extrémne dobre. No dobre, každopádne ale ja balím kufer dneska. Díky, že tým, čo tu boli. Balím kufer. A dobrý dopo. Ďuk.